Majú citlivé zuby, nedoporučujeme bieliace zubné pasty. Podľa môjho názoru klasické zubné pasty, ktoré sú určené na bielenie zubov, väčšinou obsahujú abrazívne zložky. Svojim pacientom by som doporučila pastu Sensodyne True White. Sensodyne True White je pasta, ktorá obsahuje špeciálne zložky s nízkou abrazivitou, rieši problém citlivosti zubov a zároveň pomáha pacientom udržiavať ich zuby dlhšie. Rozruch v chudobnej osade pod Tatrami. Obyvateľom Batizoviec sa vraj zjavil Ježiš. Jeho podoby zeň zbadali na plynovom sporáku a z kuchyne sa razom stalo pútnické miesto. Poďte sa s nami pozrieť, aké nadšenie tam biblický Bia vyvolal. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja. Chcela som variť a ja začala postaviť ako hrniec a nič mi tam furt išlo oči, že tam sa dačo deje. A to, jak pomalu sa zjavovalo a tak som sedela a z ničoho nič to vyšlo. Ukazovalo sa to. Osadníci hovoria o zjavení v potatranských Batizovciach. To spôsobilo ošiaľ. Ľudia už tretí deň klačia pri sporáku a modlia sa. Bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Svätá Mária, Matka Božia. Tie slzy sú zo šťastie a z radosti, že sa nám zjavil Ježiš, že prišiel u nás, že nás nech požehná Ježiško všetkých, aj naše deti, aj nás. A tú biedu nech bere preč. Ľudia sa striedajú v skupinkách, zapaľujú sviečky a odriekajú modlitby. Verím Duchu Svätého. Pani domáca tvrdí, nie je to zažratá špina ani vyzrážané pary. Ubezpečuje nás, že je to naozaj Božie dielo. Aj teraz vám môžem ukázať, že som spravila plášok, čistila, leštila som, okenu som zobrala a tak. A nešlo to dole. Osadníci volali aj farára, nech sa na to príde pozrieť, no ten si o ich pútnickom mieste myslí zjavne svoje. On nám povedal také slova, že nás to ma nezranilo. Takže sa máme pokajať. Osadníci sa nemienia nechať odbiť a majú aj vysvetlenie, prečo sa to udialo v ich osade. Chudoba nás bije, nemáme z čoho žiť, ťažko žijeme a si myslím, že Ježiško nás prišlo navštíviť. Tak prišiel nás zachrániť a čo máme tu biedu tu, takže aby nám odobral. Že potrebujeme lásku, mier, spokoj, aby sme sa navzájom mali radi. No, sám tomu nerozumiem. Majiteľ domu nevie, čo má robiť. V kuchyni má posledné dni samých pútnikov, no zároveň sa mu zdá, že osada sa akoby obracala k lepšiemu. Modlíme sa, hej. Nie furt, nie sme doma ako je, ale modlíme sa aj. Veľmi ľutujem, že som ťa s mojimi hriechmi urazila. Nadšenie zo zjavenia má ale aj praktickú nevýhodu. Domáca pani len dúfa, že to nebude trvať večne. Ja nemôžem ani variť. Batizovskí osadníci hľadajú niekoho, kto im pomôže objasniť túto záhadu. Už teraz ale tvrdia, že je to zázrak a nie hociaký. Veď o zjaveniach Panny Márie už počuli, ale že by sa niekomu zjavil Ježiš, o tom ešte nechyrovali. Faktom ale ostáva, že ešte nikdy sa tu toľko osadníci nemodlili ako v posledných dňoch. Z Podstatier Ján Tribula, televízia Markíza.